Čauko, ja ťa vítam u nového videa z Farming Simulator 15, už aj s mikrofónom. Čiže ideme hrať. Vytvorili sme si túto mapu a ideme na ňu. A však videli ste let's play z toho, jak sa to volá. Však ja som natáčal už 15, čiže viete, o akú mapu ide a teraz mi to beží tak na tých 60 fps. Čiže máte tu 60 fps a počkajte, ja si idem hneď som tu len si čo vybavím. Dobre, čiže došiel som. Pred týmto videom, jak som toto robil, teda jak som išiel natáčať, tak vlastne som si zrýchlil počítač, potom vylepšil som si grafiku, proste všetko, čo sa dalo, tak to som zrýchlil. Mal by som to mať vylepšené a všetko by som mal mať dobré. Inak chystáme chystáme s Green Simistom tí dva špeciály a jeden špeciál v tom, že by som ja by som jak by som to povedal, že ja si kúpim nový volant a budem hrávať na volante, lebo teraz hrám na klávesnici. Takže tak, asi. Čiže túto mapu už poznáte, ja vám to nebudem, ale čo ideme teraz robiť? Ja neviem, či som si... ozaj, my sme robili s touto tej štvorkou minule, áno. Sme tu flekovali. ale áno, robili sme tuším s ňou a... Jak chcete, aby som streamoval, lebo som to hovoril a nedarilo sa mi voľako, obiežko mi proste blblo, čo som mal sobotu streamovať, tak som nestreamoval a prepáčte, že nevychádzali videá, teraz som voľako nemal čas a jak chcete, aby som streamoval, tak mi to povedzte a napíšte mi to dole do komentov, či chcete, aby som streamoval. No ale čo my teraz ideme robiť? Takže my tu máme ešte tú rezačku a to nemáme, no tak to ideme senažovať, či silažovať, áno. Takže teba zapneme pekne krásne a túto mašinu chcem. Takže v tomto dielu už viem, že sa asi troška jedovali, lebo mi sekal ten počítač a tak, keď som natáčal, ale vidíte, ak som si ho vylepšil, že už mi ani vôbec neseká, ani lagy, vôbec žiadne lagy nemám. No možno akože by sa našili ešte voľaké lagy, ale tak akože, keď som vtedy sedel a mňa to už tiež nebavilo, ja som proste nemohol natáčať s lagmi, však to, bolo to také. A ináč hentanto som, keď som nenatáčal, ja som tu nerobil nič, len henty ventilátory, čo sú vpredu, tí som postavil a ešte som postavil nie veternú, no však hento je veterná energia, ale som postavila aj slnečnú energiu. Tento diel bude taký dlhší, keďže mám kreknutý bandicam, tak vlastne môžem natáčať dokedy chcem. No, nie dokedy chcem, ale tak maximálne 5 hodín, alebo koľko to je, tuším, že sa môže natáčať cez bandicam takto. Neviem. Proste tak veľa ako to je, ale my teraz ideme za týmto kombajnom, rezačkou, nie kombajnom a ideme nakosiť volačo, lebo už som kúpil tuším kravinu, ale
proste nemajú čo žrať, lebo ja som taký farmár, že ja som proste taký farmár, že ja si nakúpim, ale potom neviem sa o to starať. No poďme, však ty žochár, dávaj. Vyšišmeš, no dobre, hurá. Ale akože tá rysačka, som si myslel, že to nedostrelí, keď pôjdem takto. A pohode, ona dostrelila. Akože viete, čo myslím, že ten tlak tej sena, že ako sila, že proste nedostrelí až ku mne na tú káru, ale pohodička. Zvládol to. Není to až taká šopa. Ináč, napíšte mi dole do komentov, že či keďže bývam na dedine a bavia ma traktory, tak chodievam na družstvo, že či by ste chceli aj voľaký vlog z družstva, jak by som sa vozil na traktory alebo tak. Proste napíšte to, no. Určite to napíšte. Určite. Ďakujeme, že ste prekonali hranicu 20 lajkov. 20 lajkov. 20 odberov. A tak no. Ďakujeme. Za takých 40 alebo 50 subscriberov budeme obidvaja s Green Simisom natáčať jak sa to volá, Agario, ako budeme hrať spolu a tak, no. A napíšte mi dole do komentárov, aj kebyže viete, tak vy napíšte tam, že vlastne, lebo Green Simis má GTA 5 a my by sme chceli vlastne natočiť tiež taký špeciál za voľakých za neviem koľko odberateľov, no a to by bol taký vlastne, že by sme, ale nevieme jak sa volá, nevieme proste na Xboxe, nevieme jak sa volá program a jak máme cez ten program natáčať aj, a nevieme ani vôbec ten program, no. Takže keď to kto viete, tak nám určite napíšte dole do komentárov a natočíme GTA 5, alebo jak nám to tam nenapíšete, tak ho možno natočíme, ale asi cez kameru. No ale to bude také, viete, no tak preto vám hovorím, že ak viete, tak napíšte určite do komentov. A takže tak, no. Túto rolu, keď dorobíme, ináč, no hrám teraz aj s tou myškou novou. Túto rolu keď dorobíme, asi bude koniec let's playa. Napíšte mi dole do komentárov aj, či sa vám ľúbia videá, keď natáčame dvaja, alebo keď som natáčal len ja sám. Určite sa pýtate, že prečo? Prečo Recimis? Prečo natáčaš aj s tým Green Simisom? No je to z toho dôvodu, že chcel natáčať so mňou a tak keď to bol môj najlepší kamarát, tak som si povedal, že dobre, natáčaj so mňou, ale pod tou podmienkou, že tam nebudeš dávať reklamy. Však ani ja tam nedávam reklamy, ale akože keď budeme mať viacej odberateľov, tak vlastne tam budem dávať, ale vlastne však jak na tým rozmýšľam, a nech tam dáva reklamy, aspoň budeme mať peniaze z vás. Ale ne. Dobre, to som troška prehnal. Nie, to tak nebude. Aj tak, kebyže nechcete reklamy, tak kľudne, akože to sa dá úplne ľahko vyriešiť. Stiahnete si adblock a ja ho mám tiež stiahnutý a budete mať pokoj od reklam. Takže ako fakt to je super. To môžem povedať, že to je superové, jak som si to stiahol a ešte aj ono to mi vymazalo aj reklamy a tuším aj mi zrýchlilo internet ešte aj ten adblock, tak ja som na to pozeral dobre. Takže určite je to dobré, určite si to stiahnete, ak to chcete a nechcete vidieť reklamy.
Takže tak no. Ja neviem koľko natáčam. Čo ja viem, možno takých typujem na takých 8-7 minút, 6 5, no to zase nie. To je už moc málo. Neviem. Ale asi sa vám ozvem, keď to dorobíme, lebo no však toto už máme málo, ale hento ešte. Tak ja sa vám ozvem zatím, čus. A zatiaľ ešte som to nespravil, ale napíšte mi, tak ma napadlo, že napíšte mi ešte aj dole do komentárov, či by ste chceli vlastne videá z takýchto nových strojov a z veľkých, alebo či by ste chceli radšej z malých a zo starých. Tak zatím čus. A ešte som vám zabudol povedať, že jak sa ti video ľúbilo, určite nezabudni dať like, ale ešte aj, to som ti chcel povedať, že natočím aj prank, ale pod tou podmienkou, aby tu bolo minimálne 5 lajkov. Minimálne, aby tu bolo 5 lajkov. Jak tu bude 5 lajkov, tak natočím prank. Jak tu nebude 5 lajkov, tak ho nenatočím. No. Tak čau, zatiaľ. Joj, toto je taký krásny pohľad. No tak ale toto by bolo už z tohto videa všetko. Ja sa s tebou lúčim a čau. Ale ešte, jak sa s tebou rozlúčim, tak určite pozri môj Facebook a keď normálne prídeš na Facebook, tak si tam daj, že Recimis a určite si ma pozri. Takže, a ja ti ho dám ešte aj do popisku videa. Takže, čus! Čau. Čau. Čauko, čauko. Čus!